10, 5, 4, 3, 2, 1, štart, 50 ľavá 1 cez horizont a 100 nadíť, pravá 1, do ľavej 2 a 150 ľavá 1, do pravej 1 a 150 ľavá 2 prebrzdí, do brzda retardér sprava. Do pravej 1 a 200. Horizont prebrzdí, do pravej 2 mínus. Horizont prebrzdí, do pravej 2 mínus. A 30 ľavá 2, 100. Horizont drž vľavo full a 150. Horizont drž vľavo full a 80. Pravá 1 do ľavej 1 a 150. Pravá 2 prebrzdí, 80 brzda retardér sprava. Osemdesiat ľavá 1, 50 ľavá 2, do pravej 1 a 100 ľavá 1, za ňou 100, pravá 1 do ľavej 1 cez horizont a 80, pravá 1, 100, pravá 1 prebrzdí, do ľavej 5. 150, pravá 3 dlhá cez horizont. Osemdesiat ľavá 1, 80 ľavá 1 a 100 ľavá 1 cez horizont a 100 brzda pravá 4. 30 ľavá 1, 50 brzda ľavá 6. 30, pravá 1, 80 nadíť, pravá 1 full neboj a 50, ľavá 1 a 200, pravá 1 dlhá a 30, ľavá 2 prebrzdí, do pravej 2 mínus, ľavá 2 prebrzdí, do pravej 2 mínus a 80, ľavá 1, 150 a brzda ľavá 3 mínus, ľavá 3 mínus, do pravej 2 most a 100 nadíť, pravá 1, 80, ľavá 2 a 200, brzda retardér sprava. Ľavá 1, do pravej 2 a 80, horizont drž vľavo a 50 prebrzdí, pravou 2, do ľavej 3 lízni a do pravej 1 a ďalšia pravá 1, 80, ľavá 3 a 150 zrovnaj, ľavá 1, do pravej 2 mínus a 30, pravá 1 cez horizont full a 250, ľavá 1 a do brzda pravá 2 mínus lízni, pravá 2 mínus lízni, 80 a brzda ľavá 5 na parkovisko, do pravej 4, 30, pravá 1, 50, ľavá 2 dlhá a do pravej 2 mínus. Pravá 2 mínus, do ľavej 1 a 150. Horizont drž vpravo, do ľavej 2 mínus.
A do pravej 1 prebrzdí retardér sprava. 200. A brzda za stromom pravá 5. 200. Ľavá 1 tyč. Do pravej 1 tyč. A 80. Horizont stredom full. Skočí medzi stromy. 150. Ľavá 3 klže. 200. Pravá 3 mínus. Kope klže. 80. Pravá 1 a 400. Cez cieľ. Pekné. Áno.